Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí knižnica React.js. Čaká ma tu level číslo 2, pretože levely sú tu číslované od 0, takže vlastne level číslo 3. Je to podobne ako pri poloch. Takže najskôr musíme nájsť ten koreňový element tak najvyššieho rádu, ak chcete. Renderujeme Ečko. Keď si pozrieme na to Ečko, je to niečo, čo nám vytvorí metóda vytvor prvok a máme tu div. Takže náš virtuálny dom začneme s divom. Ten div neobsahuje žiadne vlasy, obsahuje dieťa, na riadku 4 vidíme prvé dieťa, je to tlačidlo, kliknem na plusko, tlačidlo, toto tlačidlo nemá žiadne vlasy, ale má text, takže vytvoríme textový uzol, nie je textový tak, tak text neexistuje. No a bude tu nápis klikni na mňa. Odošleme to. Potom tu máme ďalšie dieťa, to je div. Takže ideme na ten hlavný div, koreňový div, pridáme div, prázdny vlasový objekt a tento div má svoje vlastné dieťa, takže to je vlastne ako keby vnuk toho hlavného divu, pretože ten div na riadku 5, keď si pozriem, ten končí až na konci, až tu. Takže toto všetko budú deti tohto divu. Možno až to bude ešte aj viacej vnorené. Uvidíme. Takže sme tu div, prázdny props, prázdne vlasy. Vytvoríme ďalší div. Dúfam, že som sa nezamotal. Dobre. Prázdne vlasy a v rámci tohoto divu tu mám dvoch potomkov, dve deti. Tento div začína tu a končí tu, takže má dve deti. Jedným prvkom je obrázok a druhým tlačidlo. Takže k tomuto divu pridáme obrázok. Tu už máme vlasy, je to takýto objekt, môžem to všetko skopírovať. Vymažem teda aj tú množinovú zátvorku, aktualizujem, vrátim sa späť. Máme tu ďalšie dieťa, patriace k tomu divu. Takže na toto plusko kliknem. Vytvoríme tlačidlo. Tu máme pripravený štýl pre to tlačidlo. Takže skopírujeme toto všetko. Premažeme aj tie zátvorky, čo tam boli. Máme tu text. S nápisom a tlačidlo. Skopírujem to bez úvodzoviek. Tá
Takže dostal som sa potadialto. Čiže to je tento element aj s jeho deťmi. Pokračujeme riadkom 18. Tento element ešte patrí do tohto divu, ktorý sme začali vytvárať na riadku 5. Vidíme, že zátvorka končí až tu. Čiže to je tento div. Takže ďalší potomok. Div. Je dôležité klikať na správne plusko. Prázdne vlasy. A máme tu ďalšie dve deti. Najskôr tu bude obrázok a potom div. Obrázok má vlasy. Posunieme si to na bok, je to nejaká mačka. Skúsim teraz, či tu funguje aj klávesová skratka. Vyskúšam Command C, pretože som na Macu. Ak to nebude fungovať, tak vyzerá, že to funguje. Je tam ten pes. No a ideme na ďalší div. A toto plusko, je to jeho dieťa. Takže div. Prázdny objekt vlasy. A text 5. Textový úzol, ktorý obsahuje 5. Došiel som na koniec. Takto som na miesto React.js vytvoril virtuálny dom. Overím si, či mám pravdu. Je to tak. Kliknem na trojuholník a skončil som aj level s označením číslo 2.